Poďme na to. Tak. Hop, čip, ryby. Ale vy musíte tancovať a ja budem vami letať. Jakže, ty budeš tancovať? Nie. Ideme tu. Poďme na to, kočky! Nie, tak Ostaňte tu, Ujo. Ujo, tu ostaňte. Ja ich nemôžem to nechať sami. Presne, nemôžu nechať. Nechoďte. To sú same ženy tu, ja som tam hrob. Ideme s vami, Ujo? Se mnou nemusíte ísť. Ale to tak s nimi pôjdeme. Nie s vami. Ženy. No, Vida. no, že ste pri nás, vám zavidia. Frajeri, nie. Kurva, mi zavede starý hrob. No. Dobre. Hobi, poďte na to, nie? No zahrajte niečo. Ja im tu robím penenádu, aby mi to No, To nie, že ja ich ožubujem, ale vy poďte na to, nie do rysy. Teda nie do rysy, ale aj tak. no. No, dobre, poviem vtip. Áno. Dobre, poviem vtip. Znáte, jak ciganky si robia tehotenský test? Nie. Tu je asi rohlik, a keď je odpúznutý, povie, že je tehotná. To ste zabili. Dobre som povedal. Ešte zahrajte niečo. A poviem jeden vtip. No, Ale takže ty- nečuje to vtipy. Ja čipy, ja to ide iná. To rysy. Bobi. A dobre ten vtip bol, nie? Či? Hop, čip, ryby. No, a oni to nepoznajú aj to, tie chlopy. Znáte, jak žena si robí tehotensný test? Ale on to nedá, on to prvá. Ani my to neznáme. Co sa stalo? Co? Tu je asi rolik a keď to odkusnuté, tak je tehotná. No, rysy. Chápeš? Chápeš. Ja to vidím. Lebo cigánky, oni majú také testy. Ani rozvík nebude. Poviem ešte jeden vtip. Počúvajte, poviem ešte jeden. No, to som zvedavá. No poďte sem. Chlopy, poďte sem. Ale to je šťavnatý. To musíte počuť. To nebudem No. počúvať. Počúvajte. No, ty ho kľúč, nie? Ty ho musí, nie? Však rečujem v noci. Tak dobre. Mladý chlapec, mladý. Poďte ešte. Tak. Mama, daj mi piť. No, piť. Co chceš piť? Nie. Co musíš piť? Že? Nie. Tak mi dajte piť. A furt. Za chvíľu záš. Dajte mi piť. Boj, vy mľaskáte a mne nedáte ani piť. Ona mľaská a nedá jej piť, chápeš? No, daj. Jo, kuže. Vám odišla. Poď, chaj. Aj cigán. Nie, pojem radšej. Toto. Nie, dajte. Ale dajte taký vtip. Ja som taký vtipar. Ja som dobrý vtipkar. To bol dobrý vtip. Nie, ale počúvajte. Ale to je... To je vtip taký, jak by ešte povedal. Držte si na úzde. No. Bo to je tvrdý vtip. Ale ženy, to si držte si. Ja by som to povedal všetko. Nie, držte si. No, počúvajte, ale... No ale... Dva! Počkaj, vy ste spolu hovoríte na... Nie, počkaj. Dobre. Idem ja šovanie. Dva še hadajú medzi sebou, toto je... Čo... Jak sa povedať, kde robia? Bordelu. Nie, bordelu.
robia... No Marko? Nie, oni robią... To jest notkę. Sekretarki. Sekretarki. No, a wszystkie robili spolu, nie? A jedna się rozumie, niu govori, a ty kilo zarabaš? Voda, 200 euro, a ty kilo? Ja 300. A nie su, tak máme jednog šefa, ne? Jak máme jednog šefa, a všetci máme rovnaký plat. No a potom už pýta jedno, a všetko mu zrobíš? Napíšeš mu, hej, chceš? Aj seks mu zrobíš, aj vyčajči mu. Že hej, ale počúvaj. Aj mu pochneš, meno, že hej, no víš, on ti stahuje za stravu. No bol dobrý vtip. Ale... Plnoleté. A to som nepovedal ja, akože... To bolo tak, akože, no. Ženy, ale nikdy... A to furt musíte. Či? Ja som tiež taký kedy... Ja som tiež také smuty, že... Ale teraz si priznajte, ktorá pochla. Nebavím sa, taký vec. No a ideme iné. Poviem, dačo? Hej, zaspívajte. Zaspívajte, Tak dačo. ja poznám také vtipy, ale vy kúpnete za zdoríci, ne? Nie, spívajte. Jo. Jasne, jo. Ne, tu, poďte s nami, ideme. Tak ty si normálny, že ja som Julo. Ešte spadne z môjho bicykla, ja budem mať na karku. No poďte, tu je pesnička. Tu je pesnička, toto dajte. Ale sa tu hraje! No poďme na to. My tu dneška zábavu hráme, my tu dneška zábavu hráme, hej. Tak daj mu To je cesta. My tu dneška zábavu hráme, my tu dneška zábavu hráme, hej. No a... Julo tu robí zábavu, Julo tu robí zábavu. Di. Hej, Vali! Ale, poď na to! Tu dneska zábavu hráme, dneska tu zábavu hráme, hej. Všetci ľudia, že tu tancujú, keď Julo vám hraje zábavu, everybody! Galeraja bula. Ale dosť dobre som to začal, čo? Hej, no, zapíši, ideme na to, počkej! A musíte vytancovať? Ty, odpíšte si vy! Všetky ľudia, že tu radujú, všetky ľudia, že tu radujú, že Julo vám hraje zábavu. Everybody! Všetky ľudia tu tancujú, keď Julo hraje zábavu, everybody! Stále na jahora!
szybciej by... Ujo, Juro, ešte nám zatancujte. Pre mňa zatancujte. Kočky musíte pozvať, chlopi, vy ste složci. Ste zapomenutí, že kočky tu šedá a vy nepozvete. Ja ich všetci Ja poznám. ti kúpim nový bicykel. Ale presne tak. Áno. Chlopi, ten bicykel si nehajte. Presne. Ale nie na užičky, nesvadzujú. Hej, a to je Ticho, zase. Mira. Jure, druga zeku? Neviem. Nie, idú się po opis, A a potom budú tak ja. spievať ako vy. No! Vám zahrám niečo? Keď ja chcem zahrať. Ne. Zgonaj! No. Potýkali sme si, nie? No. To voláte? Hej! Juro sa voláte? Julius Cezar. Ujo, Julius Cezar. Ja neviem, Maťa. My si potýkali, nie? Áno, a ja som Miša. Ja som Maťa, a to Mirka, a to Detka. Hej, ticho! Jasný, kurva. Nevadí, môžete. My sme želské. Jo, Neviem, jak. Ani ja. Vy viete hrať. Dobre. Super hráte. No, nie. Áno. Kočky. Maťa. Hej, poďme. Výborné, super kočky. Ďakujeme. Ideme. Čaute. Ideme s vami. Ideme s vami? Nejdeme. Áno. Teraz budeme Je to sprevádzať. normálne, keď sme si potýkali, tak mi hovorí, ideme s vami. S mojim bicyklom príde. Bicykel som už nemám. Nie, No, poďme.